Počúvame evanjelium o bohatom mladíkovi a tento mladík zrejme pociťoval nejakú neistotu vo svojom vnútri, keď sa pýta teda Pána Ježiša, čo ešte mám urobiť, aby som mohol dosiahnuť spásu. A Ježiš mu odpovedá. On povedal, zachovávam prikázania, snažím sa. Bolo evidentné, že má túžbu naozaj po niečom dobrom. Pýta sa Ježiša, čo je správne, lebo kto sa pýta, ten sa dozvie. A odpoveď dostáva. A čakal možno nejakú inú odpoveď. Bol ochotný niečo urobiť, mal túžbu, ale vidíme, že Ježiš práve zasiahol jeho komfortnú zónu. Zasiahol práve naozaj do miesta, ktoré bolo u neho citlivé, ktoré bolo u neho, dá sa povedať, nezdravé, kde to jeho ego, kde tá jeho slabosť bola naozaj na takej vysokej úrovni. A evanjelium vždy je pre nás. Čo vyvoláva v našom živote práve táto Ježišova odpoveď? Lebo aj my sa pýtame Pána Ježiša, určite, keď sme úprimní, pýtame sa, Pane Ježišu, čo mám urobiť, aby som dosiahol večný život? To je na mieste otázka, ktorú si má každý z nás položiť. A Pán Ježiš môže aj tebe hovoriť. Predaj, rozdaj, daruj a tak ďalej. Čo to s tebou robí, keď ti Pán Ježiš dáva túto odpoveď? Jasné, že Ježiš nechce, že vidí, že máš rodinu, že nemôžeš predať dom, aby deti chodili s holým zadkom vonku, ako sa povie, že potrebuješ mať aj strechu nad hlavou, že potrebuješ mať aj niečo mať aspoň čo to odložené, keď nastanú nejaké ťažšie časy a podobne, aby si mal aj nejaké výdobytky, techniky, ktoré potrebuješ v svojej práci, že potrebuješ zadať čo do auta natankovať a podobne. To Ježiš vie, vidí. Ale predaj to, čo máš, myslí rôzne oblasti v tvojom živote. Pre niekoho to môže byť čas. Že aby si zo svojho času možno obetoval viacej manželke, manželovi, alebo aby si zo svojho času dal otcovi, mame a podobne. Aby si možno sa pokoril a možno s tým susedom, s ktorým sa možno už dlhodobu vadíš pre niečo, neviem prečo, pre hocičo to môže byť, a dá sa kadečo nájsť, aby si možno upustil trošku a hľadal cestu, ako sa s ním zmieriť. Alebo aby si, ak máš prchkejšiu povahu, aby si trošku zmiernil a zahryzol si do jazyka, keď niekto zahrá na tú tvoju strunu, čo ťa vie tak nahnevať. Čiže môžeme naozaj kadečo vo svojom živote teda obetovať, kadečo vo svojom živote dať, v preklade predať, že predaj všetko to, čo máš, predaj niečo. Čiže máme čo obetovať, máme čo vo svojom živote zmeniť, vylepšiť. Máme tie svoje niektoré oblasti v živote, kde Pána Boha by sme najradšej nepustili. Do niektorých oblastí áno, aj sme ochotní aj dať. Pre niekoho není problém aj dať do zvončeka alebo na oferu, keď vidí biedného, dať mu, lebo máš čoho. Ale zas má menej času a tak ďalej. Takže hľadajme vo svojom živote naozaj tie oblasti, s ktorými máme problém a nenechajme sa tak oklamať vlastne tým, čo nám možno tá spoločnosť a doba chce nejakým spôsobom nadiktovať, aby si bol stále v nejakom strese a aby si nič nestíhal, aby si mal vo svojom živote na prioritných miestach len to materiálne, ale aby si to prehodnotil. Hej. Poliaci v tej pesničke od Arka Noego, a to sú krásne také piesne pre deti, dakedy som ich počúval a naozaj tam bolo, že když se človek spieše, to sa diabol teší. Že keď sa človek naháňa, to sa diabol teší. Takže niekedy je potrebné tak trošku pritiahnuť tú ručnú brzdu, napriek tomu, že tebe sa to ľahko hovorí, ty máš možno kedy, ja mám rodinu, ja mám prácu, po práci, keď prídem domov, treba sa mi s deťmi učiť, potom mi treba toto, hento. Samozrejme, že máme dosť, nebojte sa. Aj my máme toho dosť. Aj my máme niekedy toho dosť. Ale pri tom všetkom je to najpotrebnejšie, aby si našiel čas na Pána.
A Boh to nie je len, že modlitba, ale Boh je aj v tvojom blížnom. Takže to vždycky máme mať na mysli a podľa toho máme vo svojom živote aj konať. Dnes máme aj svätého Augustína z Canterbury. Není to ten Augustín, syn Moniky, svetice, ale je to misionár veľký, ktorý bol v benediktínskom kláštore, myslím, a bol vyslaný, teda aby priniesol vieru alebo naspäť priniesol do Anglicka. A vieme, že čo sa týka týchto vecí, tak ohlasovať evanjelium v takých oblastiach, kde kresťanstvo už takmer vôbec nie je, tak je to náročné. Tiež sa stretávali s rôznymi problémami, protirečeniami a rôznymi situáciami, ktoré boli náročné, ale niekde potrebovali na to načerpať potrebnú sílu, chuť, aby do toho išli. A jednoznačne spolupracovali s Božou milosťou, jednoznačne spolupracovali s Duchom Svätým, ktorý ich viedol. Keď prichádzali do toho Anglicka, tak si dali zavolať kráľa, lebo nemohli len tak na to územie vstúpiť bez dovolenia. Tak bol tam taký dub, ktorý oni považovali, že je taký posvätný, tak pod tým dubom sa ten král práve aj s Augustínom stretol a nechal takej otvorenosti, aby Augustín mu hovoril o Bohu, aby mu Augustín hovoril o viere. A naozaj bol otvorený práve preto a potom mu dovolil, aby prišiel na to územie a naozaj viedli veľmi dobrú misiu, kde mnohí obrátili teda svoje životy, kde sa odvrátili, kde prijali Pána Ježiša. Tak aj my buďme tí, ktorí sa snažia to Božie prinášať práve do prostredia, kde sa nachádzame. Nepotrebujeme žiadne nejaké špeciálne situácie. Stačí, keď sme tam, kde sme a žijeme zodpovedne, že žijeme podľa toho Božieho, žijeme podľa Božích prikázaní. Buďme tí, ktorí sú takí empatickí, vedia sa aj vcítiť do situácie, ktorá je nielen niekde ďaleko v Afrike, keď aj to je dôležité podporovať samozrejme, ale byť aj vnímavý na to okolie, kde sa nachádzame momentálne. Tak ako bolo povedané, včera sme mali prvé sväté príjmanie, detí bolo pomerne dosť. A kde sú tie deti? Kde sú? Ja viem, že nie je prikázaný sviatok a nedeľa, ale aspoň ja som bol tak zvyknutý, síce som z dediny, možno v meste to je ináč, to po prvom svetom príjmaní sa vždycky išlo do kostolíka, aj cez týždeň. Tak modlíme sa práve aj za tieto deti, ktoré majú tiež tak život pred sebou, ktoré nie sú len nejakou budúcnosťou, ale sú aj našou prítomnosťou, aby boli otvorení vanutiu Ducha Svätého. Aby aj rodičia boli práve tomu otvorení, lebo rodičia sú prvými učiteľmi práve viery v rodine. Neraz my kňazi na tých náboženstvách, alebo keď sme s tými deťmi príležitostne raz za týždeň, alebo na náboženstve, alebo na nejakých náukách, to je nič, to je minimum. Ak nedostanú tie deti základy práve v rodine, tak ťažko je potom na to nejakým spôsobom nadväzovať. Takže keď vidíme aj my, že v rodine máme niekoho, kto potrebuje naozaj také vedenie duchovné, tak buďme tí, ktorí sa dajú tomu práve k dispozícii. Buďme my tými ohlasovateľmi, evangelizátormi, ako práve dnešný Augustín so svojimi spolupracovníkmi, 20 tiež benediktínmi, ktorí išli na tú misiu do Anglicka. Nebáli sa. Prečo sa nebáli? Nebáli sa preto, lebo skutočne uverili Bohu, lebo sa nechali preniknúť Duchom Svätým, ktorý viedol ich životy. A viete čo? Nepotrebujete byť žiadni špeciálni teológovia, mať vyštudovanú teológiu, aby ste vedeli svedčiť o Kristovi, aby ste vedeli druhým zvestovať to evanjelium. To, čo tam je najdôležitejšie, aby ste sami Bohu uverili. A keď my uveríme Bohu, tak bude to cítiť aj z nášho života. Naše slová a naše skutky budú o tom svedčiť. Amen.